Ďakujem veľmi pekne. Dobrý deň, vážené dámy a páni. Dovoľte, aby som vás pozdravila zo Slovenska, z krásnej Nitry. Som z Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre a vzhľadom na to, ako sa volá naša univerzita, sme použili tento názov pre vytvorenie určitej udalosti, o ktorej teda vás budem informovať. A použili sme ho ako na Konštantínov pohár ako formu simulačného vzdelávania. Áno, asi toto. Tak. O tom, čo je simulačné vzdelávanie, sme tu dnes už počuli. Všetci vieme o tom, aký prínos to pre toho našeho študenta má. Vieme o tom, aké je ťažké nájsť toho pacienta a naučiť ho priamo na tom konkrétnom človeku. V rámci tej simulácie je pre nás veľmi výhodné, že tí študenti vstupujú do toho, aby si precvičili svoje zručnosti bez rizika a bez toho zbytočného stresu. Dostávajú spätnú väzbu, väčšinou spätnú väzbu okamžitú a svoje vedomosti si svoj určitým spôsobom overujú a aj môžu kontrolovať. Na základe určitých skúseností, ktoré máme ja teda pracujem na univerzite 20 rokov a viackrát som sa v Českej republike zúčastnila podobnej súťaže. Boli sme teda inšpirovaní Západočeskou univerzitou v Plzni, čo veľmi pekne ďakujem kolegyniam, a aj Ostravskou univerzitou v Ostrave, kde teda naši študenti tiež boli ako účastníci. Preto sme si povedali, že by sme takéto niečo chceli vyskúšať aj u nás. Pripomínam, že našim cieľom bolo overiť vedomosti a zručnosti študentov konkrétneho študijného odboru, teda odboru urgentnej zdravotnej starostlivosti v realistických simulovaných podmienkach a samozrejme na opačnú stranu aj overiť to, či tie naše simulované situácie sú adekvátne a pre študentov priateľné. Keď hovoríme teda o Konštantínovom poháre, treba povedať, že je to jedinečná súťaž, ktorá sa nám podarila. Počítali sme to ako 0. ročník, nazvali sme ho teraz už 1. ročníkom. Podarila sa nám aj medzinárodná spolupráca práve teda so školami a študentami českých škôl. Je teda vyslovene určená študentom urgentnej zdravotnej starostlivosti, vysokoškolským študentom. Garantom súťaže bola pani doktorka Čechurová, ktorej takto vyjadrujem veľké poďakovanie. A miestom, kde sa teda udalosť konala, opäť sme boli trochu inšpirovaní, určili sme nejaké jedno konkrétne miesto, je to Jelenec, je to oblasť, alebo teda blízka obec v blízkosti Nitry, ktorá má svoju chatovú oblasť, kde sme boli absolútne izolovaní od všetkého možného a tam sa nám to teda naozaj skutočne veľmi podarilo. Realizovali sme to v tomto roku, v marci roku 2025 a hneď sme dohodli aj nasledujúci ročník na marec roku 2026. Chcela by som ešte v krátkosti informovať o tom, že pilotne sme vyskúšali 6 súťažných družstiev a vzhľadom toho, ako tí súťažiaci na to miesto prichádzali, si v podstate oni vylosovali aj poradové číslo. Od toho, aké mali poradové číslo, potom záviselo, ako teda pokračovali v určitých častiach následne. Konštantínov pohár bol rozdelený na 2 etapy, išlo o nočnú etapu a dennú etapu a práve to poradové číslo pre nás bolo dôležité práve hlavne v tej nočnej etape, pretože sme pre nich simulovali udalosť s hromadným postihom osôb, kde išlo o zrážku 2 dodávok, kde bolo 25 zranených a jednotlivé posádky prichádzali na danú udalosť. Ukončením tej etapy bolo pre tú súťažné družstvo vtedy, kedy svojho pacienta odovzdali do zdravotníckeho zariadenia. Na druhý deň bola denná etapa, bolo ich 6 tých udalostí alebo 6 prípadov, ktoré tí študenti mali riešiť. Čo sa týka toho súťažného družstva, bolo to 3-členné družstvo, mohla to byť zmiešaná trojica, mohla to byť študenti 2. alebo 3. ročníka, to bolo plne na nich, ako si to teda oni zvolili, plus to, že mali tam medzi sebou určitého veliteľa. Dokonca máme skúsenosť s tým, že jeden tím mal veliteľa, ktorý sa akoby neosvedčil a na druhý deň sa v podstate v rámci teda tej svojej trojice vymenili. Čo sa týka spolupráce, pretože na tej udalosti bolo nevyhnutné, aby to teda naozaj bolo reálne. Použili sme teda, spolupracovali sme s Krajským operačným strediskom, so záchrannou zdravotnou službou, s hasičským a záchranným zborom, s policajným zborom a dokonca sa nám podarilo zabezpečiť aj dokumentáciu prostredníctvom profesionálneho fotografa. Takou
drobnou čerešničkou bola samostatná kategória, kedy samozrejme súčasťou teda bola jedna úloha, kde sa vykonávala kardiopulmonálna resuscitácia dospelého, ale študenti nevedeli, alebo teda súťažné posádky nevedeli, že táto disciplína je samostatne hodnotená a teda toto bolo akoby taký malý bonus. Pripomínam, že samozrejme hodnotení boli objektívne, boli pripravené checklisty, všetky simulované situácie sa dopredu pripravovali, mali sme pripravených figuranti boli namaskovaní. Skutočne sme sa naozaj s mnohými vecami vyhrali a môžem sa pochváliť, že sa nám to naozaj veľmi podarilo. Máme spätnú väzbu od súťažiacich, dali sme im taký priestor, naozaj to bolo hodnotené pozitívne a nebyť toho, že mám okolo seba veľké množstvo nadšencov, tak ako ste to tu spomínali aj vy, asi by sa to celé nepodarilo. Týmto by som sa im naozaj chcela nejaké také drobné zábery, aby ste vedeli teda, aká tam bola úžasná atmosféra. A týmto by som sa chcela skutočne poďakovať ako garantovi, ako ostatným, ktorým sa na tom podujali, ako dobrovoľníkom, figurantom, súťažiacim a tešíme sa na budúci rok. Ďakujeme veľmi pekne.